Propaganda a druhá svetová vojna. Čo vám ako prvé napadne? Človek trochu znalý histórie si vybaví ministerstvo propagandy, zlovestnú postavu Josefa Goebbelsa a tisíce sfanatizovaných, hajlujúcich Nemcov. Bez pochyby. Propaganda nacistov bola integrálnou súčasťou režimu. Menej sa však vie, že majstrami čiernej propagandy boli práve Briti a predovšetkým PVE a ľudia z okolia Seftona Delmera. Vítajte za oponou. Aby sme pochopili, prečo bola britská čierna propaganda taká účinná, musíme porozumieť prostrediu, v ktorom pôsobila. Nacisti urobili z rádia najdôležitejšiu zbraň informačnej kontroly. Volksempfänger, malé, lacné rádio navrhnuté tak, aby dokázalo chytiť predovšetkým domáce frekvencie. Žiadny kvalitný zvuk, žiadne široké pásmo. Označené VE 301 bola symbolické a odkazovala na dátum 30. januára 1933, deň, kedy sa Adolf Hitler dostal k moci. Medzi rokmi 1932 a 1939 sa počet rozhlasových príjimačov v Nemecku strojnásobil a do roku 1943 vlastnil Volksempfänger približne 70% nemeckých domácností. Rádio sa stalo nepretržitým hlasom režimu. V domácnostiach, dielňach, kasárniach aj protileteckých krytoch. Goebbels si dobre uvedomoval, že keď ovládne zvuk, ktorý preniká k ľuďom, ovládneš aj ich mysle. Britská BBC bola zakázaná. Nemci vytvorili informačnú klietku, kde občan počúva len to, čo režim dovolil. A práve to bola slabina systému. Briti veľmi rýchlo pochopili, že oficiálne vysielanie nemá šancu preniknúť do hermeticky uzavretého informačného priestoru Tretej ríše. BBC síce pôsobila dôveryhodne v okupovaných krajinách, ale v samotnej ríši boli dosah minimálny. Preto potrebovali úplne nový typ propagandy, taký, ktorý sa bude tváriť, že vzniká vo vnútri systému. Preto v roku 1941 vzniká Political Warfare Executive PVE. Nebola to obyčajná propagandistická kancelária, ale doslova laboratórium na výrobu alternatívnych realít. V jeho útrobách pracovali bývalí novinári, šifranti, dramaturgovia a emigranti z Nemecka. V budove Warburn Abbey sa každý deň rodili nové identity, nové mýty a nové postavy, ktoré mali pôsobiť, ako by žili priamo na území Tretej ríše. PVE sa stala fabrikou na výrobu propagandy. Bielej, čiernej a šedej a vytvorila priestor na dovtedy niečo nevídané. Čierne rozhlasové stanice, ktoré zneli tak autenticky, že ich sami Nemci považovali za naše. To bol zásadný zlom informačnej vojne a zároveň okamih, kedy sa naplno prejavil talent Seftona Delmera. Dennis Sefton Delmer bol pred vojnou v britských médiách považovaný za človeka, ktorý rozumie Hitlerovi lepšie než samotný nacisti. Vyrástol v Berlíne a hovoril dokonalou idiomatickou nemčinou. Ako berlínsky korešpondent Daily Express sa dostal priamo do okruhu NSDAP, cestoval s Hitlerom počas kampaní v rokoch 1932 až 1933. V roku 1931 mu Adolf Hitler dokonca napísal osobný list, v ktorom mu lichotil za to, že správne zachytil ducha hnutia. Keď sa pridal k PVE, pochopil, že ak chceš rozložiť režim, musíš hovoriť jeho vlastným jazykom. Preto vytvoril princíp cover dirt. Najprv pravda, presnejšia pravda a až nakoniec malá, perfektne zacielená lož. Bol tvorcom celej škály čiernych rozhlasových staníc ako Sonderalten Sender Calais, GS1 a Atlantic Sender. Pre jeho štýl však sa dostával často do konfliktu s BBC a mnoho ho považovalo za amorálneho hazardéra. Niektorí dôstojníci SOE tvrdili, že jeho osobné útoky môžu vyvolať neželané politické dôsledky. Admiralita kritizovala jeho ponižujúce pornografické náražky. Napriek kritike dostala stále väčší priestor a správy Gestapa a SD potvrdzovali, že jeho stanice narušujú dôveru vo vedenie. Hier ist Gustav Siegfried 1. 1. mája 1941 sa v éteri objaví nový hlas. Hier spricht Gustav Siegfried 1. Prvá veľká britská čierna rozhlasová stanica navrhnutý ako hlas tzv. Vnútornej nemeckej opozície. Bol to psychologicky prepracovaný projekt, ktorý cieľene pracoval s resentimentmi, klevetami a vnútornými konfliktmi nemeckej spoločnosti. GS1 vysielala na stredných vlnách a bola prezentovaná ako tajná undergroundová stanica niekde v Nemecku. V skutočnosti riadil tým PVE z Anglicka, hlasoval Peter Seckelmann, Nemec žijúci v exile, ktorý dokonale ovládal agresívny nacistický žargón. Tvrdý, autoritatívny, vulgárny. Tento hlas patril fiktívnemu veteránovi Der Schäfovi. Bol vykreslený ako pravý nacista, ktorý miluje Adolfa Hitlera a nenaví skorumpovaných funkcionárov. Der Schäf mal presné informácie, mená, jednotky, škandály. Briti čerpali z interceptov, výsluchov zajacov a nemeckej tlače. Jazyk Der Schäfa bol vulgárny, expresívny, preplnený nadávkami a antisemitizmom. Tento tón mal pôsobiť autenticky pre publikum radikálnych fanatikov. GS1 cieľene pestovala narratív,
že Wehrmacht je statočný, zatiaľ čo stranickí papaláši sú dekadentní zlodeji. Jadro tvorili tzv. Dirty Stories, sexuálne aféry gauleiterov, rozkrádanie zásob, zbabelosť veliteľov, bitky medzi frakciami NSDAP. Delmerov tým tieto špinavosti často skladal z reálnych informácií z nemeckej tlače, agentúrnych hlásení, výsluchov zajacov a dokonca britských špionov pôsobiacich vo Švajčiarsku. V novembri roku 1941 odvysielala GS1 jednu zo svojich najznámejších epizód zameranú na nemenovaného gauleitera z Porúria. Der šéf v nej tvrdil, že tento vysoký stranický funkcionár počas spojeneckých náletov opúšťa ohrozené mestské štvrte a ukrýva sa v súkromnom bunkri. Zneužíva evakuáciu civilistov na presun alkoholu a luxusného majetku a udržiava mimo manželské vzťahy so ženami, ktorých muži sú na fronte. GS1 zámierne neuviedla meno, iba dostatočne presné indície. Cieľom nebolo konkrétne obvinenie, ale vyvolanie všeobecnej paranoje. Ak je to pravda o ňom, o kom ďalšom ešte klamu. Podľa interných hodnotení PVE mala táto epizóda mimoriadne silný ohlas práve v priemyselných oblastiach západného Nemecka, kde boli nálety časté a frustrácia civilného obyvateľstva vysoká. Príbeh fungoval preto, že spájal reálne utrpenie bombardovaných miest s obrazom stranickej elity, ktorá sa mu dokáže úspešne vyhnúť. V roku 1943 prišiel moment, ktorý sa stal jeden z najikonickejších zásahov čiernej propagandy počas celej vojny. Po mesiacoch agresívneho vysielania po stovkách špinavých príbehov sa der šéf náhle odmlčí. Počas jedného z vysielaní poslucháči počujú hádku, výkriky a nakoniec streľbu. Žiadne vysvetlenie, žiadne pokračovanie, len prázdny éter. Pre tisíce tajných poslucháčov to vyzeralo ako zásah gestapa, priamo v ilegálnom štúdiu. Nešlo o improvizáciu, ale vedomý dramaturgický krok PVE. Delmer bol presvedčený, že ak má der šéf prežiť ako legenda, musí skončiť násilne. Pokračovanie by viedlo k únave publika, ale smrť vo vysielaní vytvorila mýtus. Presná podoba posledného vysielania sa žiaľ nezachovala. Neexistuje ani audiozáznam, ani presný skript. Historici vychádzajú z kombinácie Daimlerových povojnových podmienok, interných hodnotení PVE a reakcií nemeckých úradov. Smrť der šéfov ukázala jeden z psychologických efektov čiernej propagandy. Keď je účinnejšie nehať príbeh zomrieť v okamihu, keď mu publikum ešte verí. Pretože legenda, ktorá skončí v tichu, má často väčšiu silu než hlas, ktorý hovorí príliš dlho. Goebbelsové denníky sú jedným z najcennejších prameňov na pochopenie toho, ako propagandistický aparát nacistov reagoval na britské čierne vysielanie. Pri GS1 bol spočiatku presvedčený, že ide o skutočnú ilegálnu nacistickú frakciu, ktorá útočí na stranické elity. V zázname z jesene roku 1941 píše: Nepriateľ začína používať tón, ktorý pripomína vnútornú kritiku. A to môže byť nebezpečnejšie než otvorený útok. Tento moment je dôležitý, pretože ak minister propagandy nedokázal okamžite rozpoznať, že stanica je britského pôvodu, znamená to, že Delmerová imitácia bola mimoriadne úspešná. Calais začal vysielať koncom roku 1943. Nebol to monológ jedného muža, ale plnohodnotná stanica pre vojakov Wehrmachtu. Hral hudbu ako zakázaný swing a jazz. Správy boli presné, založené na skutočných udalostiach. Jazyk identický s nemeckým armádnym vysielaním. Stanica pracovala s jemnou demoralizáciou a rozoberala problémy so zásobovaním, únavou na fronte, sociálnym kontrastom medzi armádou a elitami v Berlíne. Často používala presné fakty, no interpretovala ich spôsobom, ktorý podporoval frustráciu. To však nebolo všetko. Calais sa aktívne opieralo spojenecké nálety a škody po bombardovaní, psychologické informácie. Briti pochopili, že nemeckí vojaci sa o katastrofách v mestách dozvedajú oneskorene a upravene, a preto Calais po veľkých náletoch hlásil detaily o zničených štvrťach skôr nemecké velenie, opisoval zlyhanie sirén na protiletecké obrany Luftschutzu, zdôrazňoval chaos, paniku a neschopnosť úradov. Porovnával straty civilistov s privilégiami nacistickej elity. Uvádzal svedectvo vojakov o tom, ako sú ich rodiny bez pomoci. Tieto správy boli účinné, pretože obsahovali kombináciu reálnych fotografií z prieskumu RAF, skutočných odposluchov a jemného prekrútenia. Psychika vojakov reagovala okamžite. Pocit straty kontroly, strach a nedôvera režimu ochrániť vlastných ľudí. Atlantic Center bola stanica určená pre posádky ubotov, ktorá začala vysielať v roku 1943, v období, keď sa bitka o Atlantik definitívne začal obracať v neprospech Nemecka. Túto trpkú realitu veľmi pekne znázorňuje graf s potopenými ponorkami Tretej ríše. Spojenci mali čoraz väčšiu prevahu v spravodajstve, protiponorkových technológiách aj produkčnej kapacite. Psychologický tlak na posádky ponoriek
sa stal samostatným bojiskom. Stanica oznamovala katastrofy v reálnom čase a vojaci mali pocit, že Briti vedia všetko, že sledujú každý ich pohyb. Informácie o potopených ponorkách boli presné, čo vytváralo ilúziu všade prítomnosti spojeneckej spravodajskej služby. Atlantic Sender sa od začiatku tváril ako interné vysielanie Kriegsmarine. Vďaka dešifrovaniu Enigmy poznali Briti čas potopenia ubotov a stanica tak mohla oznamovať potopenia doslova hodiny predtým, než sa o nich dozvedeli nemecké velenie či rodiny. Tento efekt pôsobil ako nadprirodzená informovanosť. Mnohé rodiny námorníkov dokonca verili Atlantic Senderu viac než oficiálnym informáciám. Podľa povojnových správ PVE a námorné rozviedky sa medzi rodinami námorníkov šírili fámy o strátach ponoriek, čo dokazuje, že stanica prenikla aj do civilného prostredia. Nemecké velenie dokonca podozrievalo vlastných dôsledníkov z únikov informácií. Presnosť vysielania bola tak vysoká, že vznikali interné vyšetrovania, ktoré nikdy nič neodhalili, čo ešte zvyšovalo paranoju. Aspiristra. Nebol to obyčajný vysielač, ale technická zbraň s obrovským, takmer 600 kW výkonom, umiestnená v južnom Anglicku v Crowborough, ktorú Briti získali od Američanov. Jej schopnosť rýchlo meniť frekvencie umožnila ešte sofistikovanejšiu formu klamstva. Aspiristra sa dokázala vydávať za riadiace centra Luftwaffe a plynule nemecky hovoriaci operátori poskytovali falošné navigačné informácie nemeckým pilotom. Za každým, keď nemecké vedenie sťažilo napodobňovanie, Briti sa prispôsobili. Keď Nemci začali používať ženské hlasové operátorky, britské vysielanie okamžite nasledoval rovnaký vzorec. V kombinácii s GS-1, Calais a Atlantic Senderom vytvorila infraštruktúru, ktorá zmenila technickú stránku psychologickej vojny. Súčasťou nacistickej informačnej kontroly nebola len technika, ale aj tvrdá represia. Počúvanie zahraničných rozhlasových staníc bolo v Tretej ríši kriminalizované ako Feindhörerei, teda počúvanie nepriateľa. Rádiová vyhláška zo septembra 1939, doplnená o nariadenie gestapa, zakazovala počúvanie zahraničného vysielania pod hrozbou ťažkých trestov. V miernejších prípadoch hrozili pokuty, konfiškácia rádia, domové razie, výsluchy gestapom alebo tresty odňatia slobody. Závažnejších, najmä ak bol posluch spojený s ďalším šírením informácií alebo rozvracaním morálky, nasledovali koncentračné tábory alebo tresty smrti. Rozsudky ľudového súdu z rokov 41 až 44 ukazujú, že tresty neboli len propagandistickou hrozbou, ale reálnou praxou. Dochoval sa dokumentovaný prípad kuriča lokomoty Rudolfa Jankoviča, ktorý bol gestapom 7.10.40 vo Viedni evidovaný za porušenie nariadenia o rozhlase. Strach z postihu mal odradiť civilistov, no paradoxne prispieval k tomu, že nepriateľské stanice získavali nádych zakázaného ovocia. Čím tvrdší režim počúvanie trestal, tým väčší význam posluchači pripisovali. Britská čierna propaganda bola predchodcom moderných informačných operácií. Mnohé techniky ako imitácia identity, vytváranie falošných správ, miešanie faktov a polopravd vidíme aj dnes v digitálnej vojne a hybridných operáciách. Čierna propaganda druhej svetovej vojny nie je iba historická epizóda, je to manuál, ktorého princípy sú živé dodnes.